Nie je ničím príjemným prichádzať večer domov cez neosvetlený dvor. A nie je to ani bezpečné. Takáto situácia bola v dvoch lokalitách sídliska Píly v Prievidzi. V týchto dňoch vlastne zrealizovali technické služby mesta Prievidza nové osadenie svetelných bodov. Týkalo sa to vlastne ulic a Rudnaja pred vchodmi číslo 13-15. Na Rudnaja pribudli 200 žiare s LED svietidlami, každé s príkonom 27 W. A ďalšia realizácia, ďalší stĺp tohto verejného osvetlenia bola zrealizovaná na ulici Svetopluka 22. Tu bol k prípojke verejného osvetlenia umiestnený stožiar s LED svietidlom, taktiež s príkonom 27 W. Tieto požiadavky boli dlhodobo prekladané, odkladané a v súčasnosti teda došlo k tej realizácii, aj keď to bolo plánované, chvíľku to trvalo. Boli to vlastne vnútrobloky, ktoré boli v tmavých miestach, v priestoroch, kde mohlo eventuálne dochádzať k poškodeniu jednak vozidiel, mohlo sa tam diať všelijaké nebezpečné veci, ľudia sa tam mohli vlastne cítiť ohrození, takže práve z tohto dôvodu bolo týmto požiadavkám vyhovené. Ak máte v mieste vášho bydliska podobný problém, postupujte takto. Bolo by dobré, aby ľudia teda prišli, podali nejakú žiadosť, aby sme aj my vo volebných výboroch vedeli, kde, v ktorých miestach, v ktorých lokalitách je takéto osvetlenie potrebné a myslím si, že sa nebraníme tomu, aby sme tam rozšírili sieť verejného osvetlenia.